Vieš, že existuje jednoduchý spôsob, ako zvýšiť predaj svojich online produktov a služieb o 300%? V tomto videu ti ukážem, ako použiť 4 psychologické techniky, ktoré ti pomôžu premeniť návštevnosť na zákazníkov. Ahoj, som Natália Pauerová a v tomto videu ti prezradím, ako pomocou 4 veľmi silných psychologických princípov získať viac zákazníkov s menším úsilím a výrazne väčším úspechom. Takže poďme na to. Prvý princíp je urgencia. Urgencia je jedna z najúčinnejších psychologických techník, ktoré môžeš použiť pri predaji. Urgencia je pocit, že musíš konať rýchlo, aby si nezmeškala príležitosť. Urgencia vytvára tlak na rozhodnutie a znižuje odkladanie tvojho zákazníka, aby vytiahol kartu teraz a nakúpil okamžite. Urgencia sa dá vytvoriť týmito spôsobmi. Použitím časovo obmedzených ponúk, ako sú zľavy, bonusy, darčeky alebo doprava zadarmo, ktoré platia len do určitého termínu alebo do vypredania zásob. Použitím slov, ktoré vyvolávajú pocit naliehavosti, ako sú teraz, okamžite, ihneď alebo posledná šanca. Pri digitálnych produktoch a službách zas urgencia môže byť: mám len obmedzenú kapacitu v kalendári na osobné spolupráce. Alebo: dvere do online programu sa uzatvárajú za 3 dní v piatok o polnoci. Potom sa do programu nebude možné pridať, alebo výhodná ponuka skončí a cena sa zvýši a bonusy zmiznú. Dôležité pri urgencii je dať ľuďom dostatočne najavo, čo zlé sa stane, keď nebudú konať ihneď teraz. Napríklad zvýšenie ceny, obmedzená kapacita, zmiznú bonusy a podobne. Ale prečo je potrebné používať urgenciu pri predaji? Pretože ľudia majú tendenciu odkladať svoje rozhodnutia, ak nemajú dôvod konať rýchlo. Takže ak chceš predávať viac vďaka psychológii, nezabudni využívať urgenciu vo svojich ponukách. Zvýšiš si tak konverzie a nakoniec aj zisky. Druhý princíp: buduj silný vzťah a dôveru. Poznáš ten pocit, keď ti po 10 rokoch zavolá spolužiačka a pozve ťa na kávu? Ty sa rozhodneš, že sa s ňou stretneš a zistíš, že ťa pozvala len kvôli tomu, aby ti ponúkla poistku na mieru. Uznaj, že z takéhoto stretnutia by si odišla znechutená a určite by si si žiadnu poistku ihneď nezaložila. A presne takto robí biznis väčšina podnikateľov. Snažia sa predať svoj produkt hneď na prvom stretnutí. A preto je budovanie vzťahu nesmierne dôležité. Pretože pokiaľ budeme najskôr predávať a nevybudujeme si predtým vzťah, tak pravdepodobne nikdy úspešne predávať nebudeme. Pretože budovanie dôvery a vzťahu s našim potenciálnym zákazníkom je v marketingu a predaji jedna z najdôležitejších superschopností. Aby to bolo pre teba jednoduchšie, nepremýšľaj o predaji iba ako keby to boli nejaké neosobné veci na internete. Premýšľaj o predaji ako keď si buduješ vzťah s kamarátmi. A vzťah sa najlepšie buduje cez príbehy a cez hodnotu zadarmo. A toto vedia aj režiséri a hollywoodske štúdia. Pretože ľudia nemajú radi logiku ani prosté vymenovanie benefitov. Majú radi príbehy. Dokonca aj najlepšie dokumenty majú príbehy. Skús sa teda zamyslieť, aký príbeh by si dokázala vložiť do svojej ponuky. Môže byť krátky, ale musí vyvolať emóciu, pretože spôsobí to, že ideálny zákazník nakoniec využije tvoju ponuku. Takto si postupne ľudí zohreješ a aj tí návštevníci, ktorí pôvodne nechceli nakupovať, si zrazu od teba niečo kúpia. A ako druhé, dávaj ľuďom veľa hodnoty zadarmo. Pretože hodnota je niečo, vďaka čomu ti ľudia začnú dôverovať. Sú tvoja cieľová skupina podnikatelia? Začni písať články o tom, ako efektívne predávať. Sú tvoja cieľová skupina ľudia, ktorí chcú schudnúť? Začni točiť videá na tému cvičenie a strava. Proste si vyber formát, ktorý je tebe príjemný. Či už to bude natáčanie videí, reels, písanie článkov alebo nahrávanie podcastov a začni s ľuďmi zdieľať hodnotu zadarmo. Dôležité je začať a byť konzistentná. Pretože pokiaľ začneš najprv dávať bez toho, aby si požadovala hodnotu naspäť, ľudia začnú cítiť potrebu odvďačiť sa ti. Už od mala nás rodičia učili pocitu zaviazanosti, že pokiaľ nám niekto pomôže, musíme sa mu odvďačiť. A v biznise sa ti najčastejšie ľudia odvďačia prvým nákupom. Avšak pamätaj na to, že hodnota, ktorú poskytneš, musí mať vysokú vnímanú hodnotu. Takú, ktorá vyrieši problém tvojho ideálneho zákazníka. Len vtedy dokážeš vyvolať pocit zaviazanosti. Preto si daj na materiáloch zadarmo naozaj záležať. Obsah musí byť tak kvalitný, že užívateľia nebudú veriť, že niečo takéto rozdávaš zadarmo. Takto sa buduje vzťah a dôvera so zákazníkom. A zákazník, ktorý voči tebe bude cítiť silný pocit zaviazanosti, nebude chcieť nakupovať od konkurencie. Tento spôsob predaja je veľmi etický a výhodný pre obidve strany. Ty dávaš hodnotný obsah, ktorý pomáha ľuďom a správaš sa ku všetkým užívateľom tak, ako keby už boli tvoji zákazníci, aj keď si od teba ešte nič nekúpili. Tretí princíp je transformácia. Ľudia sú sebeckí a možno je to trochu kruté, ale ľudí nezaujímame my a ani náš produkt. Ľudia myslia hlavne na seba.
Zaujíma ich hlavne to, čo z toho budú mať oni, ak si kúpia náš produkt. Preto to využij vo svoj prospech. Ukáž ľuďom, ako tvoj produkt alebo služba zmení ich život. Ukáž im, ako skvelo a šťastne sa budú cítiť, keď si kúpia tvoj produkt. Ukáž im, ako dokáže tvoj produkt vyriešiť ich aktuálne problémy a zmeniť ich život k lepšiemu. A hlavne, nepredávaj produkt alebo službu. Predávaj transformáciu a riešenie problémov na ich bolesti a predaj bude oveľa jednoduchší. Aby si pochopila, ako predávať transformáciu, uvediem príklad. Ľudia si nekupujú dom, pretože by chceli dom. Kupujú si ho preto, lebo chcú domov. Sú miesto, kde sa budú každý deň vracať, aby mohli žiť svoj pohodlný život. Mať miesto, kde chcú byť milovaní, chcú mať rodinu, kde s ňou budú stráviť šťastný a milovaný život. Alebo ľudia nekupujú marketingové služby alebo môj kurz. Moja cieľová skupina, podnikatelia, chcú pravidelne a ziskovo zarábať. Chcú si dopriať sebe a svojej rodine napríklad dovolenku, po ktorej už 3 roky túžili a generovať vo svojom podnikaní rast, ktorý im budú ľudia, ktorí o nich tvrdili, že to nedokážu závidieť. Už si pochopila, prečo si ľudia kupujú veci? Kupujú si ich kvôli lepšiemu životu. Presvedč ich, že vďaka tvojej službe alebo produktu sa ich život zmení. Pokiaľ svoju prácu urobíš dobre, ľudia ti budú dôverovať a budú ochotnejší vyťahovať svoje platobné karty. Na to, aby si vytvorila z prostého popisu produktu transformáciu, sa spýtaj, čo tvoj produkt alebo služba priniesie zákazníkovi, ako to zmení jeho život alebo ako sa bude cítiť potom, ako použije tvoj produkt alebo kúpi tvoju službu. Uvediem malý príklad, ako predáva väčšina podnikateľov. Toto je revolučný nápoj na chudnutie, vyrobený pomocou najmodernejšej technológie na Slovensku. Praktické balenie vhodné na cesty. Zloženie 90% na prírodnej báze. Takto to robí väčšina podnikateľov. Ale tvojich potenciálnych zákazníkov toto nezaujíma. Ľudia sú sebeckí a zaujímajú sa len o seba, nie o tvoju firmu a produkt. Preto popíš výhody z pohľadu zákazníka a čo to urobí s jeho životom. Napríklad, už sa nebudete musieť cítiť zle v spoločnosti a báť sa objednať si dobré jedlo v reštaurácii, pretože sa bojíte odsúdenia. Už sa nezadýchate, keď pôjdete v práci hore schodmi. Budete môcť konečne ísť na tú túru, na ktorú vás volajú vaše deti. A tak ďalej. Ľudia kupujú emóciami. Málokedy sa riadia pri nakupovaní logikou. Pokús sa to využiť vo svoj prospech. Pretože marketing nie je o produkte alebo popise produktu. Ale je to o tom, aby sme boli schopné predať problém nášho zákazníka. A to sa robí tak, že pomáhame a veľa dávame. Budujeme vzťah až do takej miery, kedy nám je zákazník tak naklonený, že našu ponuku príjme. Pretože marketing je o vzťahu. A keď je vzťah dostatočne silný, tak príde na radu predaj. Štvrtý princíp recenzie. Recenzie a testimoniály sú pre tvoje podnikanie veľmi dôležité, pretože slúžia ako záruka dôveryhodnosti a dokážu presvedčiť váhajúceho návštevníka, aby ti zveril svoje kontaktné údaje alebo vytiahol platobnú kartu a zaplatil za tvoj produkt alebo službu. Ako by mali testimoniály vyzerať? Určite nikdy neklam a nepíš si referencie sama. Návštevníci to za každým poznajú a stratiť si takýmto klamaním dôveru môže byť z dlhodobého hľadiska pre tvoju firmu likvidačné. Pokiaľ začínaš a ešte žiadne referencie nemáš, radšej nepoužij žiadne ako falošné a pracuj na ich získavaní. Aktívne oslovuj tvojich zákazníkov a pýtaj si od nich spätnú väzbu. Pokiaľ testimoniály máš, skvelé, môžeš ich na svoju pristavaciu stránku dať v tejto podobe. Za prvé, ako písomný testimoniál, teda textová recenzia od tvojho klienta. Alebo ako videotestimoniál. Ide o krátku videorecenziu, napríklad natočenú na mobilnom telefóne. Takéto videoreferencie pôsobia autenticky a dôveryhodne. Teraz už vieš, ako použiť 4 psychologické princípy, ktoré ti pomôžu premeniť návštevníkov na zákazníkov. Ak sa budeš riadiť týmito 4 psychologickými princípmi, dokážeš predávať výrazne viac s menším časovým úsilím. Daj mi vedieť v komentároch, ktorý princíp podnikaní najviac využívaš a ak ešte žiadny nepoužívaš, tak ktorý sa ti najviac páčil a vyskúšaš ho aplikovať v praxi. A ak sa ti toto video páčilo a prišlo ti hodnotné, budem rada, ak mi to dáš vedieť lajkom na toto video a zanechaním odberu môjho kanála. Ďakujem, uvidíme sa v ďalšom videu.